Zdravím vás u nového videjka a v dnešnom videjku pôjdeme Kevina otestovať, či sa bojí plachty. Alebo skôr ako na ňu reaguje. Dúfam, že mi nestúpi na nohu. Neviem, akú plachtu teda berem, ale asi takú bielu priesvitnú. Strašne fúka vonku. Není také teplo, aké som si myslela, že bude. Ešte, že som si dala dlhé gate. Hej. Moje jazdecké dlhé gate som si dala. A berem asi túto plachtu. Idem si to pripraviť. Hlavne, aby mi tam niekde mobil nespadol. Dúfam, že ma počuť teraz. Mám vetrisku. Teraz sa toho viacej asi aj bude báť alebo reagovať na to, keďže fúka vietor. Uvidíme. Som mala nafarbenú hlavu. Mám teda od včera. Dobre, teda do kruhovky to dáme. Šup a môžeme začať. Ja si vás tu niekde položím. Koňa už mám tam pri plachte. Chcete ho vidieť. A ideme začať. Neviem, či tú plachtu najprv prehodím. Dobre. Takže najprv koňa máme vyčilovaného, čo som dosť prekvapená. Začnem hýbať s tou plachtou. Neboj sa. Poď. Sa plachty hádam. Dobre, kľud. Musím si ju poskladať. Dobre. Fež. Výborne. Výborne. Tu prišiel domov môj brat, tak som zakývala proste, hej, tak sa. Dám na to polienko, lebo by mi to fúkalo preč. Cez polienko nejdeš, neboj sa. Fešák si. Fešák. Poď. Poď, láska. Poď. Idem to obísť. Poď. Fešák je on. Viete, len to, ja to berem ako učenie koňa niečo nové, a on to berie ako bubáka. Chápeš? Poď, láska. Poď. Takže... Poď, láska. Áno. Výborne. Poď.
Výborne. Výborne, no ty si fešák. Ty si fešák. No vidíš, super. Poď. Poď. Za mnou, poď, láska. Výborne. Výborne. Šikula. Šikulka. Výborne. Čapoj mi mobil na zem, bo fúka vetrisko veľké. Stojí na plachte. Láska si ty. Ty si láska, áno. Výborne, poď. Ty si fešák. Pozor na mobil. Nie. Kevinko, zvedavý si, ja viem. Výborne. Poď. Poď. Bobby, poď. Cez paštičku. Výborne. Ho, ty si láska. Ty si láska, výborne. Výborne. Poď. Poď. Za tých šlapiek mi všetko beha. Poď. Poď, Kevin. Poď, láska. Výborne. Tak je šikulka. Ty si fešák. Poď. No, výborne. Teraz niečo spravíme, hej? Ja som len chcela povedať, že ako môžete vidieť, tak má to úplne náhavku, že čo robím s tou plachtou, takže... Výborne. Dobrý koník. Dobrý. Výborne. Papuča mínus.
Výborne, láska. Výborne. Ty si fešák. Ty si fešák. Áno, fešáčik. Výborný koník. Dobre ľudia, tak toto nám išlo dobre. Toto nám išlo velice dobre. Idem ešte niečo vyskúšať. A mám nový piercing. Idem teraz ešte niečo vyskúšať, že si na ňo sadnem a zo sedla z chrbta pôjdem. A uvidíme, ako na to bude reagovať, keďže teraz reaguje, vidíte, ako v pohode úplne. Neviem, z ktorej strany si mám na teba lofnúť. Musím tam dať ešte toto, aby mi neodletela tá plachta. No, presne o tom to vravím. Toto je vzor konia. Pekne čaká na mieste, stojí a proste čaká, že čo sa s ním začne robiť. Krásny je, milujem ho. Výborne, láska. Ty si fešák. Ty si jeden z najlepších koníkov v mojom živote. Skúšam z druhej strany, hej. Raz, Som dva, vyskočila na toho konia ako strnka. 3. Paráda. Dobre. Šikulka. Papuče mi asi padnú, to nevadí. Na papuče sa môžem vykašľať. Skúšame zacúvať. Strašne fúka. Cúvaj. Pomaly. Keď to musím tak. Výborne. Ho. Poď. Poď, láska. Poď. Tak. Poď. Poď, láska. Poď. Poď. Poď, neboj sa. Poď. Poď. Nie, neboj sa. Poď, láska. Poď, Bobík. Poď. Výborne. Aho. Absolutne netuším prečo, ale to mi nejako divne sekol mikrofón a zvuk, takže je to hrozné. Vidíte ľudia? To je dôvera. Výborne. Poď. Fešák. Poď. Tak je, výborne. Poď. Tak je fešák. Tak je pekný koník. Šikulka, Kevinko. Výborne. Proste základom je dobre nastavený vzťah a dôvera. Výborne. Poď. Rovno. Tak, poď. Výborne, láska.
Ty si fešok. Výborne. Pašok. No. Ľudia, tak ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a komentár. A ja sa s vami lúčim pri tomto videu a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré už na budúcu sobotu vyjde. Dúfam, že ste si z toho zobrali nejaký príklad a ja sa s vami lúčim. Zatiaľ čau.